Servus, vítaj v ďalšom videu. V dnešnom videu som chcel hovoriť ako vždycky o ohlasovaných dividendách, ale nedá mi to proste zareagovať, lebo ste mi viacerí písali, že Ondrej Koberský aj ten Trader 2.0, že hovoria o tom, aká bude kríza 2024. Zrazu samozrejme všetci teraz, lebo je to trendy, tak všetci robia tí isté videá, točia tí isté grafy. Ako mne je z toho navracanie. Pritom sa tvária, že to robia proste na full time, ja to nerobím na full time YouTube. A proste robia to isté, čo robia proste v Amerike druhí youtuberi a kopírujú tie videá, čo mi trošku vadí. Ja teda mám tie videá možno nudné, ale robím ich sám podľa seba a robím to zo svojho portfólia, ktoré vám reálne ukazujem a netočím vám nejaké clickbaity, ktoré ťa láka, aby si proste klikol, lebo sa bojíš, že čo bude v roku 2024. Keby vedel Ondrej, alebo ten Trader 2.0, alebo Ondrej, alebo Andrej G, ktorý má 2,29 milióna, pred 6 dňami dal video, kde dal tento istý graf, ktorý dal teraz Ondrej včera. Tie isté grafy tam majú aj takéto proste, všetko majú to isté. Tabulky, ktoré vlastne používajú všetci tie isté, takže nechápem, že prečo keď to pozrieš tie videá, tak majú úplne podobné grafy, podobné krivky. Však jasné, že tie krivky sú rovnaké, čo sa týka úrokových sadzieb a tak ďalej. Ako všetci majú rovnaké, ale na čo? Nechápem, na čo ľudia z investičného sveta, vidíš to isté. Tesla, takisto, jak to mal tuto Andrej. Takže plne mi to príde také smiešne, že taký človek proste potrebuje vykrádať video niekoho z Ameriky, keď proste tvrdí, že ak on si sám robí všetko, tak ma to proste vytáča. Že tí ľudia sa tvária, akí sú šikovní, jak všetko robia sami a pritom si myslím, že pred 6 dňami pozreli obidva typci video Andreja, alebo niekoho možno ešte kto to dal predtým a robia presne to isté video, presne tie isté grafy, aj čo sa týka tej Tesly, jak to tam majú všetci rovnako proste. Príde mi to úplne smiešné a vlastne sa v tom videu dozvieš len to, že vlastne nevieme z istotou, či tá kríza bude. Tak na čo to všetci točíte? Dávate tam plamene okolo seba, thumbnaily, že jak to všetko zhorí, všetko pôjde do prdele a potom vo videu povieš, že vlastne nikto nevie, kam to pôjde. Ale môžeme sa na to pripraviť, ako najlepšie sa na to môžeme pripraviť. No ako sa na to pripravíš? No nijako sa na to nepripravíš, lebo nikto teraz nepredá portfólio, lebo si myslíme, že 2024 bude kríza, tak asi teraz nikto nepredá portfólio, aby sa akože zachránil, že teda keď bude kríza, že som čistý, lebo keď nebude kríza a predáš to, tak budeš ľutovať. Čiže úplne nezmyselné videá vznikajú len na to, aby tí ľudia na to klikali, aby sa im zaradili do tých členských skupín, do Patreonov a do nezmyslov. Proste ľudia platia za vzduch, proste za vodu, za nič. A trošku mi to vadí, akože. Ja nehovorím, že ja nemám z toho nič, keď točím tie videá, alebo že som na etore, ale ja od ľudí nepýtam nič, tí ľudia to majú, každý to má zadarmo, bez poplatkov. Takže ja nekradnem proste niekde obsah, niekde inde a netočím nejaké trendy videá, aby som zasiahol čo najväčšiu skupinu ľudí, aby mi 5000 ľudí proste niekam niečo platilo. Možno robím chybu ja, že to robím takým normálnym spôsobom. Ale proste nedáva mi to zmysel, aby som proste zbytočne, toto isté má vlastne aj Ondrej, to isté to má aj oni, Trader 2.0. Všetci majú to isté proste. No, XTBčko propaguje, takisto ho propaguje aj Ondrej v tom videu. Takže preto asi spomínajú všetci tú recesiu, aby všetci to video si pozreli, aby si všetci na to video klikli a aby tam bol ten broker XTB, že aha, že tuto sa môžeš zaregistrovať a môžeš dlhodobo investovať, pretože majú teraz nové stratégie. No, takže neberte reálne to, čo je na YouTube, lebo veľa ľudí, alebo väčšina ľudí proste zavádza, aby ste spravili to, čo oni chcú. Ja hovorím všetko na rovinu, ja točím svoje portfólio, nerobím žiadne nezmysly, netočím virálne videá. Teraz budem písať, že kríza 2024, budem vás tu všetkým strašiť, budem vám ukazovať všetky grafy a potom vám poviem vlastne nakoniec, že vlastne ja neviem, ako to pôjde, ale môžeš sa na to pripraviť tak, že si založíš účet niekde a budeš tam dlhodobo investovať, alebo teda
len drž, nepredávaj a keď to bude padať, tak prikupuj. Však to vieme všetci, na to nemusíme točiť videá, že kríza proste 2024 a dávať tam proste také obrázky, že všetko umre, kríza, zbytočná panika alebo fakt a proste má to 10 000 videní, Ondrej tam má 20 000 videní a Andrej Žik tam má 277 000 videí a vlastne pozreli si video asi jeho a všetci robia to isté, takže príde mi to tak smiešné, že ja chápem, že sa potrebuje živiť ten algoritmus na YouTube, že ľudia potrebujú točiť títo nešťastné videá, ktoré nemajú žiadnu výpovednú hodnotu, lebo vlastne sa tam nedozvieš nič. Takže to som chcel vlastne povedať, že všetci práve, ak bude recesia, ak bude kríza, dneska to napríklad išlo hore, čiže nikto nevie, ako to pôjde ďalej. Podľa grafu, keď si to na to pozrieš, keby sa na to pozrieť z technické analýzy, že teda má to ten uptrend stále, že to pôjde hore, ďalší ti môže povedať, že áno, to sa teraz preruší, pôjde to úplne do prdele na 3000. Nikto nevie, kam to pôjde. Warren Buffett nevie, kam to pôjde, tak určite nevie Trader 2.0 alebo nejaký Ondrej, ktorý je právnik a teda však dobre investuje dlhú dobu, ja nehovorím, ale určite Ondrej nevie, ani Trader 2.0 nevie, ani ja neviem, ani Warren Buffett nevie, kam to pôjde budúci rok. Tak prosím vás, aj tí youtuberi, netočte proste nezmyselné videá, len kvôli tomu, aby boli videnia, však to mne to príde trošku ako smiešné. Že strašiť ľudí, alebo teda ťahať ľudí na to, aby si to pozreli a vlastne nakoniec zistíš, že sa nedozvieš nič a len si správ účet na XTBčku alebo niekde inde, kde má človek za to proste nejaký bonus. Takže príde mi to úplne o ničom a vlastne keď chceš niečo vedieť, tak musíš sa pridať do nejakej Trader 2.0, tam má nejakú platenú skupinu, krypto tuším, Ondrej tam má Patreon, takže vlastne sa nedozvieš nič, len si to pozri, ale vlastne sa nedozvieš nič, až keď zaplatíš, tak možno sa niečo dozvieš a myslím si, že aj tak sa tam až tak veľa informácií, ktoré sú verejne dostupné, nedozvieš, len proste ľuďom sa to hľadať nechce a pritom si to stačí pozrieť. Takisto jak dneska padlo očko o 6%, ste mi niektorí písali, že prečo padlo a tak ďalej, vystrašení, tak padlo pretože prikupovali ďalších 2000 nehnuteľností, ktoré proste robia veľký deal, budú skupovať ďalší REIT, to vám chcem natočiť v stredu, ale ja vám točím videá také, ktoré vám dajú nejakú informáciu reálnu a je to zadarmo. Čiže či je nejaké zvýšenie dividendy, čo sa deje v portfóliu, ako nám portfólio rastie, ako sme na tom v našej skupine, či je nejaký spin-off, či je nejaké, čo sa deje proste a tak ďalej. Čiže ja netočím, preto aj nemám možno toľko odberateľov, ale ja netočím videá, aby to pozeralo 100 000 ľudí. Ja točím tie videá pre tých ľudí, ktorí so mnou investujú, pretože som rád, že so mnou investujú, chcem im to dať nejako naspäť a samozrejme im to chce dať naspäť zadarmo, nechcem na tom ešte zarábať, pretože ako hovorím, ja mám Zetora za to niečo, takže ja nepotrebujem, aby som proste ťahal pod ľudí peniaze. Tí ľudia to majú zadarmo, keď investujú na Etore, je to bezpoplatkový broker, aj keď kopírujú, tak vlastne to majú zadarmo, takže ja nepotrebujem ťahať peniaze od nikoho, ani nechcem, nie je to môj štýl a určite nie je môj štýl točiť také videá, ktoré sú trendy príklad v Amerike, tak poďme ho hneď teraz natočiť. Veľa videí som takých videl, aj Mangmod, ktorý natočil vlastne Iman, ktorý je tiež veľmi populárny, tak som to videl aj na slovenskej scéne u fitness trénerov, presne točia to isté. Dokonca aj názov mal taký istý, Ondrej, takisto jak mal ten Andrej Žik, že prečo ešte nepadol trh, že aký dôvod, tak taký istý názov mal aj Ondrej. Takže mne to príde také trošku moc. Trošku moc tlaky na ľudí, zbytočné, pritom stačí fakt dlhodobo investovať, neriešiť nezmysly, nečítať takéto stupidné články a nepozerať takéto videá, ktoré ti naženú akorát tak strach a potom rozmýšľaš a bojíš sa, čo máš urobiť. Takže dlhodobo investuj a proste zabudni na médiá. Vykašli sa na to. Pozeraj reálne ľudí, ktorí ti reálne ukazujú veci, ktorí ti reálne ukazujú svoje portfólio a reálne nakupujú, reálne investujú, lebo veľa ľudí len vypráva, nič neukáže. Takže, ale to už je na vás, koho vy budete sledovať. Nechcem to akože brať, aby ste ma nebrali, že kritizujem ich dvoch, sú to väčšie kanály a nemám nič proti ním. To super chalani, snažia sa. Ale mne proste vadí, keď sa robia takéto videá zbytočne. Straší sa s krízou. Takéto isté videá sa robili v roku 2022 a 2023. Keď tu bola aj korona, proste všetci žili z toho, že aká bude kríza a žiadna kríza neprišla, ani recesia.
Takže nežijme úplne takéto názory a nešťastné titulky len preto, aby sme mali nejaké videnia alebo niečo podobné. Čak je to úplne smiešne podľa mňa. Takže to je v tomto videu všetko. Dúfam, že vám to niečo dalo a proste nesledujte videá také, kde vás proste niekto straší, že bude recesia, lebo prd o tom ten človek vie. Keď to nevie Warren Buffett, tak to nevie nikto. On je v tom, on je vnútri, on vidí do tých firiem, je proste v top 10 najväčších firiem na svete. Keď to nevie Warren Buffett povedať, tak to určite nevie Ondrej, Trader 2.0, ani ja, ani Andrej Džík, ani Graham Stephan z Ameriky, nikto to nevie. Takže väčšina to je len kvôli tomu, aby si to video pozrel a aby proste mali videnia, aby mali dosah, aby zarobili z YouTube alebo proste získali si nejakých ľudí do nejakej skupiny, to je všetko. Takže dúfam, že nerozvírim nejako vody, ja sa nechcem nikoho dotknúť, nikomu nenadávam, nikoho, akože nemyslím to vzlom, len proste zamyslíme sa nad tým, čo točíme, či to tých ľudí neovplyvní v tom, že budú sa báť toho investovania, lebo všetci strašia, všade dávajú do tých thumbnailov ohne a klesajúce pády a proste, aké boli akcie, neviem, jaké strašné a všetko tam je nebezpečné a proste pritom si stačí kupovať fakt dlhodobo kvalitné spoločnosti a kvázi nemôžeš na tom stratiť, keď budeš normálny a budeš dlhodobo držať a nebudeš sa plašiť z takýchto videí a podobných článkov a tak ďalej. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť, takže dúfam, že som nenasral nejak veľa ľudí, ale tak kvázi mi to je jedno. Kto sa nasere, nech sa nasere. Ale ja som chcel povedať svoj názor, ktorý mám a proste mi to vadí, keď niekto sa priživuje na strachu ľudí. Takže som to chcel takto vyjadriť. Takže díky moc, počujeme sa v stredu v ďalšom videu a povieme si o tom, čo sa deje s Realty Income a koho kupujú. Nazdar.